Veľkoobchod Ginka počas dvoch dní ponúkala profesionálom, ale aj amatérom to najlepšie z floristiky na smutočnú tému. Práve smutočné aranžmány boli totiž hlavnou témou jedného z troch seminárov, ktoré počas roka Ginka ponúka svojim klientom. Jesenný workshop na južnú triedu prilákal 200 návštevníkov. Inšpirovať sa prišli nielen študentky z daného odboru, ale aj majitelia kvetinárstiev, či len tí, čo majú kvetiny za svoje hobby. Stále sa inšpirujeme, stále nové vedomosti naberieme, takže veľmi to bolo krásne. My máme kvetinárstvo, takže určite inšpirácia. Zaujalo ma všetko, chodím stále pravidelne. Inšpirácie, iné farby, techniky hlavne. Ja som amatér, učím sa stále, budem sa učiť. S malou dušičkou tu sedím a stále niečo okúkam. Ginka pravidelne obsadzuje svoje podujatia tými, ktorí patria na špičku vo floristike, čo si všimol aj záhradný magazín Floristika. Tradične už v Ginke semináre majú vysokú úroveň, pretože ide o prestížny a renomovaný veľkoobchod, ktorý si vždycky pozýva aranžérov, ktorí patria k slovenskej alebo aj európskej špičke. Podľa floristky Hlavatej, ktorá seminár viedla obdobie jesene, dáva veľa príležitostí na kreativitu pri smutočnej výzdobe, vencoch a kyticiach. Používam materiál, ktorý vidím von, v akých je tých farbách, tak to sa snažím preniesť aj do tých mojich výtvorov. Takže je to isté aj o materiáloch, používa sa veľa ozdobný drôtik, hociaké čípky, krajky, stuhy, konáre rôzne, takže je to aj o tom materiále, aj o tej farebnej kombinácii. Floristi vedia použiť akýkoľvek materiál počas celého roku. Tým, že tie aranžmány sú už cenovo náročnejšie, tak používame aj, dajme tomu, pivonie, ktoré sú letné kvety, jarné kvety, vlastne celoročné. Není tam už nejaká taká zásada, že musia byť párny počet. Vlastne už teraz je to také neobmedzené a farebnosť takisto. Niekedy to boli také, že biele kvety, niekedy dávnejšie boli aj farebné. Teraz sa vracame zase k tomu, že tie hroby sú také scelenejšie. Zdá sa, že v smutočných aranžmánoch meníme svoje zvyky k lepšiemu. Už rodina sa dohodne a dá jednu poriadnu krásnu vec a nie milión hlúpostí a rôznych farieb. Dohodnú sa, dajú jednu krásnu veľkú ikebanu. Organizátori jeseného semináru môžu byť teraz spokojní, už len zostáva počkať si, či sa skutočne niektoré trendy, ktoré udáva Ginka, ukážu už na najbližších dušičkách.